Tento masakér nerobí príroda. Tento masakér urobili ľudia. Sme teraz v čase, kedy sa nám zosilňujú vnútorné zranenia, tie, ktoré vyvolávajú vo vnútri odpor, hnev, bezmocnosť. Lilith, sila minulých životov, je v konjunkcii, v spojení s Chironom, zranený liečiteľ. V prvom, druhom stupni barána a teraz sa k ním pripojila Venuša. Venuša, ktorá je kolektívnym vedomím, spojením, vzťahmi. Otvára sa vnútorný odpor v celom kolektívnom vedomí, v ľudstve. Vynárajú sa príčiny, ktoré sú z našej minulosti, z Atlantídy. Hlavne z Atlantídy. Vlastne a zo všetkých iných dôb, kde ako ľudstvo sme svojim vedomím klesli na takú úroveň, že došlo k odpojeniu od prírody, od zdroja, od lásky, od jednoty. Teraz sa nám to vynára, aby sme si to precítili, aby každý z nás našiel a uvedomil si, v akej oblasti života to cíti, v akej situácii, aký pocit sa to vynára, čo to je. Presne pomenovať ten pocit, pretože zostup do vyššej úrovne lásky a zároveň posun aj v úrovni zdravia, zdravého systému, bezpečia, úcty, lásky. V našej rodine i v rodine národa, v rodine ľudstva ide jedine vtedy, keď všetci, každý jeden z nás, každý jeden z nás uvoľníme svoj vlastný odpor, svoj vlastný hnev, svoju vlastnú bezmocnosť. Tým, že si ju najskôr uvedomíme a ten kľúč je prijatie. Prijať znamená uznať zodpovednosť. Prijať znamená pochopiť, že vynára sa to práve preto, že cez zákon karmy, zákon príčiny a následku, sme my súčasťou toho spolutvorenia a možno práve v tej minulosti my sme boli na tej strane, kde sme to spôsobili alebo boli sme súčasťou toho kolektívneho rozhodnutia. Nenazvem to kolektívnej viny, pretože vina vzbudzuje bezmocnosť. Ide o to, že je dôležité, aby sme sa každý jeden z nás otvorili prijatiu. Prijatiu toho zranenia, toho špecifického pocitu. Či je to na osobnej úrovni, vo vzťahoch, v práci, či je to v rámci seba. Ale prijať ten najhorší pocit, ten najnepríjemnejší pocit, prijať ten stav taký, aký je. Prijať znamená pustiť, odovzdať sa. Vedieť, že má to nejaký zmysel a že v okamihu toho prijatia sa uvoľnia sily, ktoré sú pod tým odporom ukryté, lebo v jadre všetkého je Boh. Je živá sila vedomia, je tá najintenzívnejšia, najsilnejšia a najláskavejšia sila tvorenia lásky. A tak tam, kde si, to, čo zažívaš, príjmi to také, aké to je. Ale pritom zostaň bdelý a dovol si to uznať. S láskou príjmi ten pocit, ide o ten pocit. A v tej chvíli sa ten pocit rozplynie a pretransformuje sa na silu, na riešenie, na lásku. A v tej chvíli sme v jednom prúde
s tým novým vedomím, ktoré sa teraz mohutne prebúdza, keď sa doň zapojíme, keď odovzdáme mu srdce, keď si dovolíme každý z nás precítiť to mocné, čo sa z toho prebúdza, tak sa staneme spolutvorcami toho nového. Teraz je čas prijatia. Zavčasu ráno, zajtra je spln. Kód 966, energia hlbokého vnútorného prijatia, lásky, odovzdania, odpustenia, pozorovania a nehodnotenia. Takže keď sa to naplní v nás, tak sa to otvorí všade. My sme svet. Pozdravujem vás, drahí moji, z tohto môjho lesa, ktorý je tým môjim zranením, ale verím, že čoskoro medzi týmito pňami v tomto holorube, ktorý vznikol v priebehu jedného roka, sa zrodí nová cesta a nové stromčeky, nové výhonky, nový život, nová sila, nový zákon. Pozdravujem vás. Namaste. Nech vám duch láskou pohládza a prebudza svetlo, slnko vo vašom srdci. Namaste.